Ahojte, vitajte opäť na kanáli. V dnešnom videu bude reč o Vladimírovi Putinovi, kontroverznom prezidentovi Ruska. Ste si istí, že o ňom viete všetko? Počuli ste už, že je judista s čiernym pásom, ktorý zápasil aj s medveďmi? Alebo že kedysi pracoval ako tajný agent KGB vo východnom Nemecku? Zostaňte so mnou, pretože teraz predstavím také detaily z jeho života, ktoré môžu byť prekvapivé a možno aj desivé. Začníme od začiatku. Vladimír Vladimirovič Putin sa narodil v jednej z najtvrdších etáp sovietskej éry, po druhej svetovej vojne, v Leningrade, v dnešnom Petrohrade. Len málo kto o ňom vie, že jeho rodina žila v mimoriadne ťažkých podmienkach. Jeho rodičia pred vojnou vychovávali ešte dvoch synov, ktorí však neprežili blokádu Leningradu. Jeden zomrel na záškrt, druhý zahynul počas evakuácie. Vladimír bol teda v skutočnosti tretím dieťaťom v rodine, no vyrastal, ako by bol jedináčik. Rodičia mu nikdy nehovorili o zosnulých súrodencoch. Toto traumatické rodinné pozadie spoznal až v dospelosti, keď už pracoval v KGB. Putinovo detstvo sa odohrávalo v chudobe povojnového Sovietskeho zväzu, vyrastal v komunálnom byte, kde sa o jednu kuchyňu a kúpeľňu delilo viacero rodín. Otužoval sa na leningradských uliciach, kde sa často zapletal do bitiek. Toto drsné detské prostredie formovalo jeho povahu a možno práve odtiaľto pramení aj jeho prístup ku konfliktom. Zaujímavosťou je, že v detstve nebol zvlášť dobrým žiakom, no už vtedy začal s judom, ktoré sa neskôr stalo jedným z určujúcich prvkov jeho imidžu. Šport ho naučil disciplíne a stanovovaniu cieľov, čo mu pomohlo zlepšiť aj školský prospech. Jeho učitelia na základnej škole si naňho neskôr spomínali ako na inteligentné, no často tvrdohlavé a vzdorovité dieťa, ktoré neznášalo, keď mu rozkazovali. Tieto detské skúsenosti zásadne formovali osobnosť politika, ktorý sa neskôr stal jedným z najmocnejších ľudí na svete. Kariéra Vladimíra Putina v KGB je vari jednou z najzaujímavejších kapitol jeho života. Vyštudoval právo na štátnej univerzite v Leningrade a takmer okamžite, začiatkom 70. rokov, sa pridal k zlopovestnej tajnej službe. Čo je naozaj zaujímavé, je, že Putin nebol typickým príslušníkom KGB. Fyzicky nebol nijako výnimočnej postavy, meral len 170 cm a v mladosti mal skôr priemerný vzhľad. Napriek tomu ho prijali, pretože mal výbornú pamäť, rýchlo sa učil jazyky a mal zvláštny cit na manipuláciu s ľuďmi. Spočiatku pracoval na vnútornej kontrarozviedke v Leningrade, potom absolvoval výcvik na kontrarozviedne úlohy. V 80. rokoch ho potom poslali ako utajeného agenta do východného Nemecka, kde slúžil v Drážďanoch. Nevenoval sa tu klasickému bondovskému špionážnemu štýlu, skôr sa sústredil na zber informácií a budovanie kontaktov. V čase pádu Berlínskeho múru bol tiež v Drážďanoch a údajne, keď sa demonštranti chceli vlámať do miestnej kancelárie KGB, Putin sa im postavil sám, pričom blufoval, že prichádza ozbrojená posila. Podľa spomienok v ňom toto obdobie a rozpad Sovietskeho zväzu zanechali hlbokú stopu. Počas rokov strávených v Drážďanoch sa naučil plynule po nemecky a tento jazyk ovláda dodnes. Menej známe je, že popri práci v KGB pôsobil aj ako vysokoškolský pedagóg, učil diplomáciu. To všetko ako krytie. Jeho kolegovia ho v tom čase opisovali ako tichého, rozvážneho človeka, ktorý zriedka dával najavo emócie. Táto črta mu zostala aj neskôr, počas politickej kariéry. Jeho minulosť v KGB a tam osvojený spôsob myslenia, techniky práce s informáciami a uplatňovania moci zásadne formujú jeho politické fungovanie až dodnes. Nástup Vladimíra Putina k moci v ruskej politike je takmer neuveriteľný, až filmový príbeh. Koncom 90. rokov bol ešte relatívne neznámou postavou, keď ho vtedajší prezident Boris Jelcin nečakane vymenoval za predsedu vlády. A krátko na to ho označil za svojho nástupcu. Menej známe je, že Putin pôvodne začal svoju politickú kariéru v Petrohrade, kde sa stal právnym poradcom primátora Anatolia Sobčaka a potom jeho zástupcom.
Po páde Sobčaka si mnohí mysleli, že Putinová politická kariéra sa tiež skončila, no on obratne zmenil kurz a presťahoval sa do Moskvy, kde sa postupne vypracoval do čoraz vyšších funkcií. Skôr než bol vymenovaný za predsedu vlády, krátky čas viedol FSB, nástupnícku organizáciu KGB. Jelcin si ho vraj vybral preto, že hľadal nástupcu, ktorý dokáže zaručiť bezpečnosť jeho rodiny po odovzdaní moci. Na začiatku 2000. rokov, keď sa Putin prvýkrát stal prezidentom, jeho popularita nebola výnimočná, no spôsob riešenia vojny v Čečensku a stabilizácia ruskej ekonomiky rýchlo zvýšili jeho podporu. Zvlášť zaujímavé je, že na začiatku jeho kariéry naňho mnohí pozerali ako na prozápadného, reformného politika. Údajne americký prezident George W. Bush po ich prvom stretnutí povedal, že keď sa mu pozrel do očí, uvidel Putinovú dušu a považoval ho za dôveryhodného. V priebehu rokov sa však Putinová politika radikálne zmenila a namiesto spolupráce so Západom sa čoraz viac stala primárnym cieľom konfrontácia a obnovenie ruského veľmocenského statusu. Okolnosti jeho nástupu k moci neskôr mnohí spochybnili. Podľa niektorých za moskovskými bombovými útokmi na obytné domy, ktoré zohrali významnú úlohu pri zvyšovaní jeho popularity, mohli v skutočnosti stáť ruské tajné služby. Hoci na to neexistujú konkrétne dôkazy, viacerí novinári, ktorí túto teóriu skúmali, neskôr zomreli za podozrivých okolností. V súvislosti s Putinovým prezidentstvom je nezvyčajné aj to, že potom, čo absolvoval 2 funkčné obdobia a tým narazil na ústavné obmedzenie, na krátky čas formálne odovzdal moc Dmitrijovi Medvedevovi, no v skutočnosti naďalej riadil ako predseda vlády. Neskôr bola ústava zmenená, čo mu umožnilo ďalšie obdobia a v podstate mu zabezpečilo doživotnú moc. Súkromný život Vladimíra Putina je snáď jedným z najprísnejšie strážených tajomstiev v ruskej politike. Súkromie väčšiny svetových lídrov je aspoň čiastočne verejné, no v Putinovom prípade je to úplne inak. Oficiálne sa dá vedieť len toľko, že na začiatku 80. rokov si vzal za ženu Ľudmilu Škrebnevovú, s ktorou sa mu narodili 2 tie céry, Maria a Jekaterina. Manželia sa od polovice 2000-ových rokov objavovali spolu na verejnosti čoraz zriedkavejšie a napokon pred 13 rokmi oznámili svoj rozvod. Následne Putinov súkromný život úplne zmizol z očí verejnosti. Hoci o jeho údajných nových vzťahoch koluje množstvo klebiet, o nich sa oficiálne nikdy nevyjadruje. Podľa jednej z najtrvalejších klebiet je vo vzťahu s Alinou Kabajevovou, bývalou olympijskou šampiónkou v gymnastike, s ktorou má údajne viac detí, no to nikdy nepotvrdili. V ruských médiách je o týchto témach prakticky zakázané hovoriť. Novinári, ktorí sa pokúšali odhaliť Putinové rodinné pomery alebo majetok, spravidla čelili vážnym následkom. Jeho dcéry, hoci sú dospelé, tiež žijú v úplnej anonymite a používajú rôzne pseudonymy. Maria je vraj lekárka výskumníčka, endokrinologička, kým Jekaterina sa venuje tanečnému umeniu a športovému manažmentu, no verejnosť ich takmer nikdy nevidí. Putin o svojej rodine alebo súkromí hovorí mimoriadne zriedkavo a keď aj áno, spomenie len všeobecnosti. V rozhovoroch, keď sa ho pýtajú na rodinu, šikovne odvedie reč. Tento druh tajnostkárstva je mimochodom úplne v súlade s jeho minulosťou v KGB, kde bolo základným princípom maximálna ochrana osobných informácií. Zaujímavé je, že zatiaľ čo svoj súkromný život dokonale oddeľuje od očí verejnosti, ruské štátne médiá sa často zaoberajú súkromím západných lídrov, najmä keď v ňom vidia nejaký kompromitujúci detail. Táto dvojakosť tiež jasne ukazuje, že pre Putina je informácia predovšetkým nástrojom moci. Cvičebné návyky Vladimíra Putina a jeho zvláštne koníčky tvoria neoddeliteľnú súčasť jeho verejného imidžu. Ruský prezident si mimoriadne zakladá na svojom fyzickom vzhľade a kondícii, čo je u lídra, ktorý je už v 70-ke, rozhodne pozoruhodné. Každé ráno začína deň plávaním, údajne odpláva aspoň 2 kilometre, potom nasleduje intenzívny tréning, ktorý zahŕňa silové cvičenia so závažiami aj prvky bojových umení. Judo zohráva v jeho živote obzvlášť dôležitú úlohu. Je majstrom s čiernym pásom a nespočetnekrát sa objavil po boku judistov, ba dokonca sám už viedol ukážky. Okrem toho hráva aj hokej a na organizovaných zápasoch pravidelne strieľa viac gólov, hoci jeho súperi sú voči nemu nápadne zhovievaví. Popri športoch rád jazdí aj na koni.
a vzniklo o ňom viacero známych fotosérií. Polonahý na koni, na love alebo pri rybolove v sibírskych riekach. Tieto zábery sú súčasťou starostlivo naplánovaných PR akcií, ktoré majú posilniť obraz Putina ako mimoriadne silného mužného lídra. O jeho koníčkoch je k dispozícii menej informácií, no údajne má rád klasickú hudbu, najmä Čajkovského a Rachmaninova, a tiež zbiera hodinky. Napriek tomu, že jeho oficiálny plat je pomerne skromný, pripisujú mu zbierku hodiniek v hodnote niekoľkých miliónov dolárov. Putin vraj nepoužíva smartfón a vyhýba sa internetu, no mnohí to spochybňujú, keďže je presne oboznámený s dianím v online priestore. Jeho odstup od technológií môže byť tiež súčasťou jeho imidžu, ktorý kladie dôraz na tradičné ruské hodnoty. Ruské médiá pravidelne informujú o Putinových výnimočných dobrodružstvách. Pilotoval lietadlo, s ponorkou sa ponoril do hlbín Čierneho mora a defiloval s motorkárskymi gangmi. Azda najbizarnejší príbeh je ten, že vraj zachránil členov televízneho štábu pred útokom tigra. Hoci vierohodnosť tohto príbehu mnohí spochybnili. Všetky tieto starostlivo zinscenované udalosti slúžia na to, aby Putina ruskému ľudu predstavili ako lídra s nadľudskými schopnosťami. Analýza prejavov a komunikačného štýlu. Vladimíra Putina poskytuje mimoriadne zaujímavý vhľad do jeho osobnosti a spôsobov výkonu moci. Hoci to môže byť pre mnohých prekvapujúce, Putin pôvodne nebol zvlášť dobrým rečníkom. Na začiatku svojej politickej kariéry bol strnulý, často hovoril monotónnym hlasom a zjavne sa cítil nepohodlne na verejnosti. V priebehu rokov sa však v tejto oblasti výrazne zlepšil a dnes si vytvoril osobitý komunikačný štýl. Jeho prejavy sa vyznačujú zdržanlivosťou, precíznosťou a chladnou racionalitou. Len zriedka prejavuje silné emócie a keď áno, ide spravidla o kontrolovaný, vedome usmerňovaný hnev. Vo svojom vyjadrovaní často používa ľudové výrazy, niekedy aj drsné obraty, najmä keď hovorí o svojich protivníkoch alebo o zahranično-politických otázkach. Notoricky známe je napríklad jeho vyhlásenie o čečenských teroristoch, podľa ktorého ich zabijú aj na záchode, alebo keď navrhol zahraničnému novinárovi, aby sa dal obrezať, ak chce prestúpiť na islamskú vieru. Tieto surové, miestami vulgárne formulácie slúžia ako vedomý nástroj, ktorým chce byť pre bežných ľudí priamočiarejší a zrozumiteľnejší. Zaujímavé je, že v oficiálnych prejavoch vie byť naopak mimoriadne formálny a odmeraný. Obzvlášť pozoruhodné je, že počas svojich výročných prejavov často hovorí celé hodiny bez poznámok, citujúc zložité štatistické údaje a podrobné informácie. To svedčí o jeho dobrej pamäti a dôkladnej pripravenosti. V posledných rokoch je pre jeho komunikáciu čoraz typickejšie časté používanie historických odkazov, najmä v súvislosti so slávnymi obdobiami ruských dejín. Často odkazuje na cára Petra Veľkého alebo iných historických vodcov, pričom vytvára paralely so svojou vlastnou politikou. V rozhovoroch je Putin zvyčajne pokojný a sebavedomý, ale ak dostane otázku, ktorá sa mu nepáči, dokáže prejsť do mimoriadne chladného a výhražného tónu. Západní novinári často referujú o tom, že v takýchto situáciách je napätie takmer fyzicky citeľné. Dôležitým prvkom Putinovej komunikačnej stratégie je aj nečakaný humor a sarkazmus, ktoré často používa na medzinárodných tlačových konferenciách, čím neraz zmiatne alebo vyvedie z miery svojich rokovacích partnerov a pýtajúcich sa novinárov. Vzťah Vladimíra Putina k zvieratám predstavuje osobitnú kapitolu v jeho živote a zároveň odhaľuje zaujímavú rovinu jeho osobnosti. Ruský prezident mal v priebehu rokov množstvo domácich miláčikov, pričom spomedzi nich vynikajú najmä jeho psi, ku ktorým je obzvlášť silno pripútaný. Azda jeho najslávnejším psom bola Koni, čierny labradorský retriever, ktorá sa spolu s ním pravidelne objavovala aj na oficiálnych podujatiach. Pes sa v polovici 2000 rokov preslávil tým, že si ho Putin vzal so sebou na stretnutie s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou, o ktorej je známe, že sa bojí psov. Mnohí to považovali za úmyselnú zastrašovaciu taktiku. Po Koninej smrti dostal od zahraničných lídrov darom viacero nových psov, medzi nimi bulharského ovčiaka menom Buffy od bulharského premiéra, ako aj Akitu menom Yume od japonskej vlády. Zvlášť zaujímavé je, že kým o svojich zvieratách hovorí s veľkou láskou, aktívne vystupuje aj za ochranu voľne žijúcich zvierat. Putin sa osobne zúčastnil viacerých projektov ochrany prírody,
najmä na ochrane sibírskych tigrov a ľadových medveďov. Stalo sa, že sa osobne podieľal na označovaní tigrov uspávacou puškou na účely vedeckého výskumu. Takáto priama účasť na projektoch ochrany voľne žijúcich živočíchov je od hlavy štátu dosť nezvyčajná. Podľa jeho kritikov ide len o PR triky, no jeho účasť skutočne prispela k podpore ochrany ohrozených druhov v Rusku. Jeho náklonnosť k zvieratám sa neobmedzuje len na psov. V priebehu rokov dostal od zahraničných lídrov darom množstvo exotických zvierat, vrátane krokodíla, tigrieho mláďaťa aj kozy. Tieto zvieratá zvyčajne daruje zoologickým záhradám. Ruské štátne médiá pravidelne zverejňujú zábery o tom, ako sa Putin venuje zvieratám, či už ide o kone, psy alebo práve divé zvieratá. Tieto zábery majú predstaviť ľudskejšiu, citlivejšiu stránku ruského lídra, pričom vyvažujú chladný, vypočítavý imidž, ktorý sa o ňom vytvoril. Podľa psychológov správanie k zvieratám veľa prezrádza o osobnosti človeka a v Putinovom prípade sa črtá mimoriadne ostrý kontrast, kým svojich politických protivníkov nemilosrdne odstraňuje, voči svojim zvieratám viditeľne prejavuje úprimnú lásku a starostlivosť. Špekulácie o zdravotnom stave Vladimíra Putina patria už roky medzi opakujúce sa témy medzinárodnej tlače. Fyzická kondícia ruského prezidenta vzbudzuje značnú pozornosť, čiastočne aj preto, že Kremel je mimoriadne tajnostkársky ohľadom všetkých informácií týkajúcich sa Putinovej osoby. V posledných rokoch sa viackrát objavili správy o rôznych ochoreniach. Podľa niektorých trpí Parkinsonovou chorobou, iní hovoria o rakovine alebo autoimunitnom ochorení. Tieto dohady živia občas na jeho verejných vystúpeniach pozorované zvláštnosti, strnulé držanie tela, občasný tras rúk alebo to, že sa na niektorých podujatiach zjavne pohybuje ťažko. Mimoriadne veľa špekulácií vyvolalo, keď počas pandémie Putina v Kremli prijímali s nezvyčajne veľkým odstupom, sedel za obrovskými stolmi, ďaleko od svojich partnerov, čo naznačovalo, že ho pred rizikom nákazy obzvlášť chránia. Kremeľ prirodzene všetky takéto chýry kategoricky popiera a pravidelne sa snaží dokazovať, že prezident sa teší výbornému zdraviu. Na tento účel občas zverejňujú zábery, ako hrá hokej, jazdí na koni, alebo sa práve kúpe v sibírskych riekach. Zvlášť zaujímavé je, že Putin údajne pristupuje k svojmu zdraviu mimoriadne uvedomelo. Na cestách ho sprevádza vlastný lekársky tím a riadi sa prísnymi protokolmi, ktoré ho majú chrániť pred všetkými možnými zdravotnými rizikami. Každoročne absolvuje komplexné lekárske prehliadky na špecializovanej klinike a údajne využíva aj alternatívne terapie, vrátane kúpeľov z extraktu jeleních parohov, ktoré majú na Sibíri tradíciu a pripisuje sa im omladzujúci účinok. Ruský líder je všeobecne známy tým, že je mimoriadne opatrný v oblasti stravovania. Každé jeho jedlo kontrolujú ochutnávači a údajne si aj na zahraničných cestách so sebou vozí vlastný kuchynský personál a suroviny. To nie je iba luxus, ale aj bezpečnostné opatrenie, keďže obava z otravy nie je v ruskej politike neopodstatnená, najmä po dobre zdokumentovaných prípadoch Alexandra Litvinenka a Sergeja Skripaľa. Čo je isté, napriek tomu, že má po 70-ke, je Putin aktívnejší a energickejší než mnohí jeho rovesníci vo svetovej politike a zdá sa, že v dohľadnej budúcnosti neplánuje stiahnuť sa. Mimoriadne zložitý vzťah Vladimíra Putina k náboženstvu je dôležitým aspektom jeho osobnosti aj politiky. Oficiálne je veriacim Ruskej pravoslávnej cirkvi a verejne sa pravidelne zúčastňuje cirkevných obradov, najmä vianočných a veľkonočných liturgií. Na týchto podujatiach zvyčajne stojí vedľa patriarchu Kirila, hlavy cirkvi, čím demonštruje úzke prepojenie štátu a cirkvi. Zvlášť zaujímavé je, že Putina v detstve, počas sovietskeho ateistického režimu, potajme pokrstili z iniciatívy jeho matky, bez vedomia otca, ktorý bol členom strany. Tento fakt zverejnil až v dospelosti a dnes už otvorene nosí na krku ten kríž, ktorý podľa vlastných slov dostal od svojej matky a ktorý bol v Jeruzaleme požehnaný. Podľa jeho kritikov je Putinova nábožnosť predovšetkým politickým nástrojom, ktorým sa prezentuje ako ochranca tradičných ruských hodnôt. Podpora ruského pravoslávia mu umožňuje prepojiť svoju politiku s historickými koreňmi ruskej národnej identity a naznačovať akúsi morálnu prevahu voči sekularizovanému západu. O jeho skutočnej viere je známe len málo, no z jeho správania možno usudzovať,
že je v duchovných otázkach prinajmenšom otvorený. Podľa viacerých zdrojov pravidelne konzultuje s duchovnými poradcami a v jeho rozhodnutiach zohrávajú občas úlohu aj mystické prvky. Menej známy, no zaujímavý fakt je, že počas Putinovho prezidentstva boli zrekonštruované alebo znovu otvorené tisíce chrámov, ktoré boli v sovietských časoch zničené alebo zatvorené. Chrám Krista Spasiteľa v Moskve, ktorý bol za Stalinových čias zničený, bol takisto znovu vybudovaný počas jeho prezidentstva. Zdôrazňovanie nábožnosti je tiež súčasťou širšej stratégie, ktorou Putin vykresľuje Rusko ako ochrancu tradičných hodnôt v opozícii voči liberálnemu západu. V tomto naratíve zohráva pravoslávna cirkev ústrednú úlohu ako duchovný základ ruskej civilizácie. Zároveň však táto stratégia nesie aj isté rozpory, keďže Putinov režim obsahuje množstvo prvkov, napríklad sovietsku nostalgiu či určité autoritárske praktiky, ktoré sa ťažko zlučujú s kresťanským hodnotovým systémom. Prepojenie cirkvi a štátu je však v každom prípade obojstranne výhodné. Cirkev získava privilégia a podporu a na oplátku legitimizuje režim. Majetkové pomery Vladimíra Putina sú azda najzáhadnejším aspektom jeho života a zároveň aj najkontroverznejším. Oficiálne sú plat a majetok ruského prezidenta pomerne skromné. Podľa údajov zverejnených Kremľom jeho ročný príjem dosahuje len niekoľko desiatok miliónov rubľov a podľa jeho majetkového priznania je vlastníkom bytu v Petrohrade, garáže v Moskve a niekoľkých aut ruskej výroby. Realita však môže byť oveľa zložitejšia. Viacerí západní analytici a investigatívni novinári dospeli k záveru, že Putin môže byť v skutočnosti jedným z najbohatších ľudí na svete, pričom jeho majetok môže prostredníctvom nepriamych kanálov dosahovať až 200 miliárd dolárov. Tento majetok však nie je vedený na jeho meno. Spravuje sa na mená jeho dôverníkov a priateľov a tiež prostredníctvom rôznych offshorových štruktúr. Súčasťou údajného portfólia majetku môžu byť luxusné nehnuteľnosti, jachty, súkromné lietadlá a významné podiely v rôznych ruských podnikoch, najmä v energetickom sektore. Jedným z najznámejších a najkontroverznejších príkladov je obrovský palác na pobreží Čierneho mora, ktorý ruský opozičný politik a aktivista Alexej Navalný v dokumentárnom filme z roku 2021 predstavil ako Putinovú tajnú rezidenciu. Komplex údajne v hodnote viac ako 1 miliardy dolárov zahŕňa aj hokejové klzisko, podzemné kasíno a vlastný amfiteáter. Kremel samozrejme poprel, že by nehnuteľnosť patrila Putinovi. Všetky informácie týkajúce sa Putinových majetkových pomerov je ťažké overiť, keďže v Rusku je skúmanie majetku ľudí blízkych moci nebezpečným podnikom. Viacerí novinári, ktorí sa pokúšali v tejto téme vyšetrovať, neskôr za podozrivých okolností zomreli alebo skončili vo väzení. Podľa teórie o oligarchoch blízkych prezidentovi sú mnohí z nich v skutočnosti len dôverníci, ktorí síce na papieri disponujú vlastným majetkom, no v skutočnosti spravujú tieto aktíva pre Putina. To by tiež vysvetľovalo jav, že viaceré predtým neznáme osoby sa stali miliardármi potom, čo sa dostali do Putinovho okruhu. Podľa jeho kritikov tento systém správy majetku umožňuje Putinovi, aby sa navonok prezentoval ako verejný činiteľ žijúci v skromných podmienkach, zatiaľ čo v skutočnosti vedie luxusný životný štýl, ktorý je financovaný odkláňaním ruského štátneho majetku. Majetkové pomery ruskej elity sa stali obzvlášť citlivou témou od zavedenia západných sankcií, ktoré cielia priamo na ruských oligarchov a osoby blízke politickému vedeniu. Toto bolo dnešné video o Vladimírovi Putinovi. Dúfam, že sa mi podarilo predstaviť niekoľko detailov, ktoré ste ešte nepoznali. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite kliknúť na tlačidlo odber a zapnúť zvonček, aby ste neprišli o budúce videá. Zaujíma ma, čo si vymyslíte o Putinovi. Podľa vás, ako naňho budú dejiny spomínať. Napíšte to do komentárov. Ďakujem, že ste boli so mnou. Budúci týždeň sa na vás budem tešiť s novými zaujímavosťami.